Vítaj, vítam ťa v dnešnej vedenej meditácii, kde sa naladíme na energiu posunutia alebo prerazenia akéhokoľvek plafóna, ktorý tam možno máme okolo peňazí, financií a hojnosti. Tak sa dovol uvoľniť, uvelebiť, tak ako ti to je príjemné. Zavri si oči a s ďalšími nádychmi a výdychmi sa naladíme na to, ako energia z dolu, z Matky Zeme ide do nášho tela a nás plne uzemňuje. Dovol si toto cítiť, ako si napojený, napojená priamo na Matku Zem. Ako s ďalšími nádychmi a výdychmi sa napojíme aj smerom hore na zdroj. A ako tieto dve energie sa teraz prelínajú a naplňujú pomaličky tvoje fyzické a energetické tela. Teraz ďalšími nádychmi a výdychmi sa nalaďme na to, že každý z nás, keď aj nie fyzicky, ale energeticky, máme nejaký plafón okolo peňazí a financií. Pre niekoho je to 10 000 eur, alebo 100 000 českých korún, pre niekoho je to treba 1 000 000 alebo 500 000 eur, pre niekoho je to 10 miliónov alebo 5 milión eur. Možno si všímáš vo svojom živote, buď či okolo peňazí, ktoré si odkladáš, ktoré sa ti darí držať v tvojej prítomnosti, buď v tvojich bankových účtov alebo v tvojom celkovom majetku, alebo možno aj v tvojom podnikaní si všímáš, že to ide len do nejakej určitej sumičky, že už treba ďalej ťa to nejako nepustí. A určite, že je tam veľa napojené na naše myšlienky a na preprogramovanie našich myšlienok. To je krásna aktivita a veľmi ju odporúčam. Afirmácie alebo rôzne iné možnosti. Ale dnes cítim, že ako sme teraz uvoľnení, ako si uvoľnená, tak dovol si ísť smerom hore. A pôjdeme vlastne energeticky, až kým prídeme k tomuto plafónu. Ideme hore, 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 hore a odrazu pocítiš, že už ďalej ti to nejde. Ale choď úplne hore, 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 až kým pocítiš tento plafón, ktorý tam je, okolo peňazí a financií. Možno ty tam už si, alebo možno ti to ešte ide vyššie, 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 vyššie. A mám taký pocit, že už tam sme.
dovol si všimnúť, ako tento plafón pre teba vyzerá. A dovol si začať zvedomovať myšlienky, že ty si dieťa božské. Že pre teba je úplne všetko prístupné. Že pokiaľ ty nechceš, žiaden plafón tam nebude. Tebe je prístupné úplne všetko. Ty môžeš mať úplne nelimitované peniaze prístupné. Je to o tom si to dovoliť? Je to o tom v to veriť? Dovol si tieto myšlienky pustiť smerom k plafónu, ako také balóny, ktoré ho potlačia vyššie, vyššie, vyššie. A odrazu začneš vnímať, ako sa plafón posúva. A čím viac si dovolíš tieto myšlienky, že ty si nelimitovaný, nelimitovaná. Ty máš prístup ku všetkému. Len preto, že si človekom a božským dieťaťom na tomto svete. A teraz si nacíť hociaké strachy, ktoré možno máš. Strach z toho, že čo ak budeš mať príliš veľa peňazí a nebudeš vedieť, čo s nimi robiť. Strach, že čo ak budeš až proste všetko to bude príliš veľa a potom nebudeš mať čas. Lebo samozrejme, keď nám príde viac financií, je tam viac zodpovedností. Dovol si navnímať, čo je to pre teba, čo tam máš, aké strachy, aké limity. A tieto balónky, jednoducho ich posielaj smerom hore a všímaj si, ako sa ten plafón posúva vyššie, vyššie, vyššie. A odrazu už možno balónky ani nebudeš vidieť, až tak ďaleko sa posunú. Alebo možno sa posunú len o nejaký meter, alebo ani nie. Ty si ten, tá, ktorá si toto tvorí. Ty si ten, tá, ktorá si posúva tento plafón. A v nejakom momente, keď to budeš cítiť, možno to nebudeš cítiť teraz, úplne prerazíš ten plafón. Že tam vôbec nebude. Že tam nebudú vôbec žiadne limity, nebudú tam strachy. Jednoducho sa budeš hrať v takých vysoko manifestačných sférach, že všetko bude uvoľnené a nič nebude limitované. Všetko bude krásne naplno prúdiť k tebe, bez toho, že by si ty musela niečo robiť. Tak jak si pripravený, pripravená, dovol si tam poslať úplne všetky tie balóniky a možno aj tvojou pesťou úplne tak energeticky preraz ten plafón. A pozvem ťa si túto meditáciu opakovať, vracať sa k nej a dovoliť si toto hlboké liečenie.
dovoliť si vstúpiť do tej reality, kde nie len logicky budeš vedieť, že áno, ja som nelimitovaný, nelimitovaná, ale si to dovolíš aj žiť. Si to dovolíš žiť v tvojom dennodenne. Dovolíš si už nemať toľko veľa kontroly okolo toho, ako míňaš peniaze. Samozrejme, stále tam budeš mať dobré, zdravé princípy okolo toho, ako míňať tie peniaze, ale už to tam nebude až také stiahnuté. A dovol si teraz na zo pár momentov pocítiť tú voľnosť, keď tam není ten plafón. Keď tam možno ešte stále ten plafón cítiš a to je v poriadku, ale dovol si na zo pár momentov predstaviť, ako to je, keď tam žiaden plafón není. Ako sa cítiš? Aká je tvoja finančná sloboda? Aký je tvoj plný pocit vnútorného pokoja a uvoľnenia a relaxácie, zdravého, krásneho vzťahu k peniazom a financiám a hojnosti. Dovol si to cítiť v tvojom fyzickom tele. A toto je pre teba možné. Za pár momentov sa vrátime naspäť do nášho fyzického tela. Nemusíš sa ponáhľať. Dovol si ešte absorbovať z tohto dobrého pocitu. Dovol si vedieť, že je to možné. Je to prístupné. Pomaličky pôjdeme smerom dole, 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 až kým budeš naplno späť v tvojom fyzickom tele. Keď budeš pripravený, pripravená, môžeš sa trocha začať hýbať v tvojom tele, otvoriť si oči, naladiť sa späť na teraz a tu. A ja sa budem veľmi tešiť, sa znova uvidíme v ďalšej meditácii. Ešte tu nechám na chvíľočku hudbu. Ak ešte chceš priestor sa trochu viac uvoľniť, budem sa tešiť na budúce.